Táto pieseň nie je ľahká, dodnes tomu nechápem. Raz javila sa jedna dáma, ktorá mohla zmeniť zem, ktorá mohla pomôcť mnohým svojim jemným prístupom, a pre jej liečivý dotyk ľudia stáli zástupom. Ona bola veľmi skromná, veľa za to nechcela, bola jednoducho šťastná, že im pomôcť vedela. Každý jeden, kto ju stretol v jeho životnej púti, vie, že bola plná lásky, a preto ho zarmúti. Že jedného dňa prišli páni a pod hrozbou svojich zbraní vyslali po kraji rozkaz: nech sa každý ženy stráni. Už ani jedno vyliečenie, už viac žiadna úľava. Ľudia, veď si uvedomte, že sa s vami zahráva. Že jedného dňa prišli páni a pod hrozbou svojich zbraní vyslali po kraji rozkaz: nech sa každý ženy stráni. Už ani jedno vyliečenie, už viac žiadna úľava. Ľudia, tak si uvedomte, veď sa s vami zahráva. Takto si tu roky žijú, žena stále pomáha, aj keď hrozia za to tresty, tomu poviem odvaha. Ale ľudia kvôli strachu zo straty svojej slobody na ňu radšej zanevreli a volia iné spôsoby, ktoré im tu dali páni k zachovaniu pohody. Ako náhradu za pánim dali iné metódy. Škoda, že pri tých ich voľbách sú určité dôvody obávať sa, že stratia viac jak finančné zásoby. A to všetko, čo nezištne, ona s láskou dávala. Teraz bez nej nemá každý, pritom ona by to zvládala. Tak prečo? Jedného dňa prišli páni a pod hrozbou svojich zbraní vyslali po kraji rozkaz: nech sa každý ženy stráni. Už ani jedno vyliečenie, už viac žiadna úľava. Ľudia, tak si uvedomte, kto sa tu s kým zahráva. A počas tej dlhej doby o nej mnohé mýty pribudli. Mnohí ju tak neoslovia, radšej na ňu zabudli. Koniec koncov je to všetko tak, ako vždy o tebe. Pamätaj však, nešoféruj, dokým sa to nevstrebe. Jedného dňa prišli páni a pod hrozbou svojich